11. ročník najúspešnejšej svetovej talentovej show prichádza. Je tu čas, aby sme začali. Jdeme na to! Exkluzívny špeciálny porodcovia. Přátelé, to je bonus! Účinkujúci, ktorí vás pobavia. To je úžasné. Je vidieť, že talent máte. A vystúpenia, ktoré vás dostanú. Ja som rád, že som tejto show mohol naživo stretnúť históriu svojho internetového prehliadača. Musím si to vymazať, aby aj to ostatné nedošlo. Příběhy plné emocí. Vy jste hvězda. Kde jste byla celou tu dobu? Mám zážitok, děkujem ti za něj. A talent, aký sa len tak nevidí. Prosím vás, ticho, jde o život. Bolo to zabijácké. Ty jsi prostě geniální. Show sa začína. Československo má talent. Kto vás prihlásil do Československo má talent? Mama. Mama. Já už nemůžu. V nedeľu o 20:40 na Jojke.